sa v novinách dočítala, že mesto Čadca je v exekúcii a zároveň som si prečítala aj odpoveď, kde pán Gura vyvracal, že to nie je pravda. Vedeli by ste mi povedať vy, ako ste informovaní, čo je na tom pravdy? Ďakujeme za otázku. Ďakujem. To, takáto aj SMS správa, takže určite sa tomu treba povenovať. Ďakujem pekne. Áno, viem vám zareagovať presne. Ja keď som nastúpil pred 8 rokmi na mesto, tak som nikoho neprepúšťal a nevyhadzoval a nikomu som nekladol také podmienky, že nedokázal uživiť ani vlastnú rodinu. To sa však pred 4, teda 3,5 rokom nedialo. Boli prepustení viacerí pracovníci, ktorí so mnou ako s primátorom spolupracovali. Samozrejme, tí pracovníci ma navštevujú aj dnes, a radia sa so mnou, robili sme pre nich, čo sme mohli, aby si našli zamestnanie inde. Mesto Čadca bolo v exekúcii, exekútor stiahol finančné prostriedky, bola to prvá marža, teraz príde druhá marža. Viem o ďalšom prípade, ktorý je z hľadiska nesprávneho úradného postupu a nezákonného rozhodnutia primátora Milana Guru. Ak nezákonne boli prepustení zamestnanci, domáhali sa práva na súde. Dnes sú už dva rozsudky právoplatné a v prvom prípade došlo len z časti naplneniu tých finančných prostriedkov, ktoré bude musieť mesto vyplatiť, teda nie mesto, nie pán primátor, ale občania nášho mesta sa musia poskladať na nezákonné rozhodnutia Milana Guru. Takisto dôjde k tomu, že aj, môžem kľudne povedať, aj ďalší rozsudok, ktorý bol správoplatnený pred týždňom, opäť dôjde k exekučným konaniam, pretože mesto Čadca doposiaľ ani len nezavolalo pracovníkov, ktorí vyhrali tieto súdne spory a sú naďalej zamestnancami mesta Čadce na to, aby ich prijalo naspäť do pracovného pomeru, hľadá kľúčky, aj napriek tomu, že otázka právna je vyriešená, ale hľadajú cesty, akým spôsobom by tých ľudí vôbec nepustili do mesta. Je to nehoráznosť. Myslím si, že vymožiteľnosť práva v tomto prípade nie je inak možná len cestou exekúcie. A to sa udialo. A bude sa to diať aj ďalej, pretože tieto rozsudky sú právoplatné. Viete povedať aj rozsah tej exekúcie? Áno, bolo stiahnutých okolo 6 000 eur, bude stiahnutých ďalších 20 a ďalších 10, 20 a podobne. Takže podľa výpočtov, ktoré sú, samozrejme tá cifra sa pohybuje sa z hľadiska toho, ako sú úroky z omeškania a podobne, takže ona narastá a je mi veľmi z tohoto smutno, že primátor mesta v nezákonným postupom poškodil občanov nášho mesta a dostal mesto do exekúcií. Ja si neviem vôbec predstaviť, aby som pol roka nekomunikoval so svojím zamestnancom, ktorý má právoplatný rozsudok a napísal by som mu v liste, že sme podali dovolanie na najvyšší súd. Dovolanie na najvyšší súd nemá žiadny odkladný účinok a nemá žiaden účinok na to, že ten zamestnanec je zamestnancom. Voči tomu zamestnancovi treba plniť si zdravotné, sociálne, dôchodkové, rôzne iné odvody, ktoré v prípade neplnenia môžu byť ďalším nezákonným postupom štatutára mesta. Dobrý deň, Brian Boris z telefónu. Chcel by som sa spýtať pána kandidáta na primátora, čo by spravil pre Čadcu, aby udržal slovenských zamestnancov na Slovensku, aby proste, aj keď teda zaisti nejakú tú prácu, aby boli vyplatení do koruny, aby boli vyplatení za prácu adekvátne. Proste nie, aby dostali nejakých 330 eur za robotu, ktorú bude robiť nejakých 16 hodín denne, alebo proste na smeny. Som šofer kamionu, ktorý zrovna vás počúvam v Norsku. Počujeme sa? Áno, počujeme sa, počúvame vás. Zrovna vás počúvam v Norsku a platilo by sa mi, keby mi tak na túto otázku vedel pán kandidát odpovedať. Keby mi na ňu odpovedal nejak proste rozumne, tak môže si byť istý, že ho budem voliť. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Mojím prvým bodom
Mojím prvým bodom vo volebnom programe je vytvorenie 500 nových pracovných miest v priemysle. To znamená v priemyselnom parku. To znamená, že nie za minimálnu mzdu, ale za mzdu, ktorá je konkurenčná z hľadiska automobilového priemyslu alebo strojárenského a elektrotechnického. Lebo v tomto prípade ide aj o elektrotechnický priemysel. Ja veľmi ľutujem mladých ľudí, ktorí musia sedieť za kamiónom tak ako tento náš teda poslucháč. Veľmi obdivujem ich, že dokážu ísť za prácou tak, ako chodili za prácou naši dedovia, keď chodili po drotárkach po celej Európe a po Rusku. Myslím si, že nie je inej cesty, len vytvárať pracovné miesta, a ak v meste vzniknú, aby boli obsadené Čačanmi, ak sú mestské zákazky a dá sa to z hľadiska právneho režimu urobiť, aby ich robili čačanské firmy a aby zamestnávali Čačanov. Čo sa týka škôl, je dnes... Ako na prípravu tých konkrétnych ľudí? Tak dnes je obrovský problém školstvo a realita života a realita podnikateľských subjektov, to vieme všetci. Ja si nemyslím však, že je v Čaci nedostatok pracovníkov, ktorí by tam nastúpili, naopak. Myslím si, že ich je také množstvo a tak šikovných, ktorí odišli do sveta len preto, že sa nemohli doma uživiť, že v prípade podmienok vytvorených adekvátnych k tomu na ich návrat by sa radi vrátili. A máme aj na trhu práce v súčasnosti okolo 7% 8 nezamestnanosť v meste, kde je možné nájsť kvalifikovaných pracovníkov, ktorí v tejto oblasti v minulosti pracovali. Teda nie je potrebné ani zaškolovanie, možno krátka rekvalifikácia, ktorá by zlepšila ich pracovné návyky, by postačovala. Prosím vás pekne, pán Vražel, bývame tu v Martinkovom potoku, pod tým lesom, to je ulica Jana Kolára. A mám takú prosbu na vás, že keby ste sa stali tým primátorom, či na nás nezabudnete a po 43 rokoch, keby nám už konečne popred bytovku vyasfaltovali tú cestu a chodník z druhej strany, je to tá bytovka Kačko 2455, lebo terajší primátor, on ani nevie, že v Čaci existuje Martinkov potok. On vôbec nemá ani šajmu asi o tom, ako tu žijeme. A chcem vám veľmi pekne poďakovať, hlavne za mladé rodiny, že ku koncu primátorovania váš ste nezabudli, vy ste sa tu aspoň postarali, že tu je detské ihrisko krásne vybudované, že deti sa majú kde hrať. A teraz nám vyšli takú pomoc robiť, že idú za 5, som dočítal 5 miliónov opraviť svetla, verejné osvetlenie. Máme tu kolo bytovky svetla, viete čo? Tak šedou farbou tú tenkú tyčku, ten stožarík natreli, spodek, ten základový, ten hrncová časť, není vôbec natrená, vrch svetel je zhrzavený, na niektorých stožaroch ani svetlo není a odešli preč a je to hotové. Tak prosím vás pekne, nezabudnite na nás, lebo 4 roky sa tu nič nerobí, 4 roky Čaca len chatra. Ďakujem veľmi pekne. A viete, čo ešte by som vám chcel povedať? Nedivte sa tomu, že to tak dopadlo, keď terajšiemu primátorovi radia traja králi mudrci, ktorí pripravili Tatrovku na Mizinu a Kysučanoch urobili novodobých zrotároch. Ďakujeme naozaj veľmi pekne, pretože už tam bol vyčerpaný priestor na to, aby posluchač mohol položiť otázky, ale tak nejaké tam zazneli. Alebo ďakujem pekne. Ja som rád, že sa niekto osval tam, kde vlastne bývam. Bývam kúsoček nad vami, takže keby som to, čo poviem, nesplnil, tak môžete prísť na bránku, klopať a rád určite vám aj otvorím, aj sa o tom porozprávame kedykoľvek. A začnem najskôr tým, čo ste povedal. Áno, mestský podnik služieb je na to, aby plnil požiadavky občanov, aby urobil chodníky, asfaltoval, aby fungoval tak, ako sa má.
Bohužiaľ, za 4 roky nebolo ich vidieť. I posledné 2 týždne pred voľbami, no tak hovoria mi občania, ktorých stretnem v Čaci, že bodaj by boli voľby každého pol roka, že by za 3 roky bola Čaca ako nová. To sa tak hovorí po celom Slovensku momentálne. Áno, je to možné. Takže v tomto prípade je to úplne jednoduché. Martinkov potok je naozaj veľmi pekný kút nášho mesta. Jeho treba zveľaďovať. Mňa tam trápi kdečo aj tie retardery, ktoré sú tam tak nešťastne umiestnené a tak nešťastne komplikujú život vodičom. Keby došlo k vybudovaniu prechodu prechodcov, ktorý bude vyvýšený, a na druhej strane ku krátkému chodníku, aby slúžil deťom, ktorí chodia do školy, takže bolo by to úplne iné riešenie. V prípade, že tam budem, tak tam nebudú hentie zdržiavače alebo spomalovače, ako ich nazývame, ale bude tam vyvýšený prechod prechodcov a bude to urobené tak, ako sa patrí. Čo sa týka verejného osvetlenia, toto je téma, ktorá bude v meste rezonovať ešte dlhšiu dobu. Ja som na mestskom zastupiteľstve Ostrov vystúpil proti tomuto riešeniu. Myslím si, že v tomto prípade došlo k porušeniu zákona. Primátor mesta podľa môjho právneho názoru konal nezákonne, keď podpísal zmluvy na prenájom verejného osvetlenia a nemal mestským zastupiteľstvom schválené podmienky tejto verejnej obchodnej súťaže. Nie je to 5 miliónov, je to 5 miliónov bez DPH, to znamená, je to 6 miliónov, pretože mesto nie je plátcom dane z pridanej hodnoty. Myslím si, že toto je úlet storočia, pretože aby na Podvysokej sme získali, teda starosta z Podvysokej získal finančné prostriedky z Európskej únie na opravu verejného osvetlenia alebo z iných zdrojov, a my v Čaci sa budeme všetci skladať 15 rokov na to, že nám niekto natrie staré stožiary, vymení svetla, nevymení káble, nevymení časti, ktoré sú veľmi dôležité z hľadiska korózie a zubu času, tak ako sa to hovorí, tak je to veľmi smutné. Ja som sa dodnes nedopátral, kde sa idú káble meniť, kde sa idú meniť stožiare, kde sa idú meniť svetla. Naše mesto pred 4 rokmi malo približne 2800 svetelných bodov. My sme urobili projekt, v ktorom malo byť 3600 svetelných bodov, malo to stáť 5 miliónov 400 eur bez DPH a mali byť vymenené všetky káble, všetky stožiare, všetky svietidla, všetky rozvádzače s tým, že by v rámci elektronického systému boli ovládané z dispečingu a boli by sa dali vypínať či už v noci každé druhé, každé tretie, aby sme dokázali aj šetriť. Či to bude, ja to neviem, ja som sa to nikde nedopátral. Prílohy, ktoré mali byť na rokovaní mestského zastupiteľstva predložené, neboli. A mám za to, že v tomto prípade netreba ostať ticho, treba hľadať riešenia také, ktoré vrátia situáciu do právneho stavu a budú pre občanov a nie proti, a nie na vrecka občanov, ale na záťaž či už Európskej únie alebo iných dotácií, či už z norských fondov alebo podobne. To samozrejme nechcem rozoberať, ale v každom prípade je naozaj toto úlet storočia a myslím si, že občania si nášho mesta toto nezaslúžia, aby sa skladali na takúto rekonštrukciu.